Ochutnajte nový Birel Aktív. Tak to roztočíme. S vyladenou dávkou kofeínu a vitamínov. Ahojte. Toto je nová Kia EV3 a myslel som si, že bude úplne stačiť, ak poviem, že to je proste zmenšená EV9. Ale nie, je to úplne iné auto, aspoň keď sa mu teda pozriete bližšie na zúbky, a je plné protikladov. A to nie je náhoda, pretože Kia sa vybrala cestou filozofie spájania protikladov, Opposites United, a to sa pri EV3 viac menej úplne podarilo. Keďže ide o nový model, zadefinujme si ho najprv rozmerovo. EV3 je prvým plne elektrickým kompaktným SUV od Kia. Rázvor 2860 mm je zhodný s modelom Sportage. Kratšie previsy však uberajú z dĺžky. Tá je menšia o 21,5 cm, a teda 4300 mm. Tým pádom konkuruje Meganu E-Tech, Volvo EX30 a koncernovým Cupra Born a Volkswagen ID3. Výsledkom by malo byť spojenie kompaktných vonkajších rozmerov a rázvoru alebo vnútorného rozloženia stredne veľkého SUV. Poďme na tiež kontrastný dizajn. Z pravidla, čím viac väčšinou počujem o veciach, ako vznikali a čo mám v nich vidieť a cítiť, tak tým viac mi chutia. Napríklad pri tom víne, keď zistíte, prečo tak má chutiť, čo v ňom máte hľadať, tak naozaj potom si ho vychutnáte s úplne iným prístupom. Pri EV3 platila pomaličky trochu opačná rovnica pre mňa, pretože dizajneri chceli spojiť dve veci, opäť protiklady. Logiku a emóciu. Že toto má byť logická, rozumná emócia. A rozmýšľam, či tieto veci vôbec ide spojiť. Čím viac som sa dozvedel o detailoch, ktorými to dosahovali, napríklad, že mal byť ten tvar aj hranatý, robustný, ale zároveň zaoblený, tak tým viac v tých detailoch som hľadal nejakého mačkopsa a zisťoval, že či to pre mňa vôbec funguje. Ale samozrejme, dizajn je kategória subjektívna. Tu si musíte posúdiť sami, že či sa vám páči, čo je objektívne, že naozaj dosiahli rozšírený postoj, robustnosť. Tá robustnosť, ale pozor, mala byť ako keby unisexová, nemala byť nejaká veľmi mužská ani ženská, malo to byť niečo medzi. V každom prípade, z bočnej línie sa snažili spojiť dynamiku a statiku. Tu dynamiku vyjadruje strecha, posunutím čelného okna čo najviac dopredu, tým sa získal aj priestor. Zvažujúcou sa líniou strechy, tá by mala evokovať rýchlosť, a všetko to sedí na veľmi geometrickom tele. Čiže tam je tá statika a dynamika sklobená veľmi pekne. Široký postoj bol dosiahnutý samozrejme širokými ramenami vzadu, to ste videli. Vpredu roztiahnutím svetiel do bokov, čo najviac na stranu, tým horizontálnym delením na klasický tigrí nos. Ale sú tu aj ďalšie detaily, ako napríklad to, čo možno nepostrehnete. Oblúky, ktoré nemajú pravidelný rádius, ale mal by sa meniť. Potom samozrejme tieto detaily, ktoré ako keby spájajú tie ostré geometrické tvary a s nejakými vlnovkami, líniami. Možno to je presne to, tá narážka na emóciu, ktorá spája možno tie striktné tvary. Vzadu, pozrite. Dlhý spoiler, zvažujúci sa dole. Opäť faktor vplývajúci aj na estetiku, evokujúci dynamiku, ale aj na aerodynamiku. Zadné svetlá sa akoby rozpúšťajú v zadnom skle. Tu vidíme tie široké ramená. No a z funkčnej stránky z toho vydolovali 0,267 koeficient aerodynamického odporu aj použitím rôznych aktívnych predných klapiek. Ale hlavne z toho dostali hlavný benefit, a to je vnútorný priestor. A začneme pekne od konca. V batožinovom priestore ponúkne EV3 460 litrov priestoru. Po sklopení sedadiel v druhom rade je to až 1250 litrov. To sú čísla. Aké sú dojmy? Z vecí, ktoré vidím takto naživo na omak, ma zaujal ten plast a hlavne jeho povrch. Je to také matné, drsné, nie na to, čo sme zvyknutí v kufri. Pôsobí to inak, možno hodnotnejšie. Trošku si myslím, že
tam budú viac vidieť možno nejaké škrabance. Tu už nejaké som aj videl, ktoré zanecháva táto roleta, na ktorej je možno niečo nové z pohľadu zaistenia, ktoré bude slúžiť výborne tomu, že sa vám to samé neodistí. Na druhej strane už tam asi odpadá tá disciplína, že to odistím lakťom. No a čo sa týka podlahy, tak keď sklopím sedadla na tých 1250 či 80 litrov, tak dosiahnem úplne rovnú podlahu. Alebo dám dvojité dno do dolnej polohy a získam viac priestoru. Opäť nejaké hranie sa s protikladmi. No a čo sa týka sedenia na zadných sedadlách, tak tam to funguje perfektne, ale kým tam prídeme, tak dovolím si, že táto kľúčka funguje výborne a som s ňou spokojný. Tieto vysúvacie ja by som asi oželel, ale dobre. Čo je ale pekné, že aj ten puf zatvorenia dverí je naozaj hodnotný. Počujete, taký doslova nemecký. A páči sa mi, že aj keď z malej vzdialenosti tie dvere pustím, teraz napríklad nie, stačí trošku popostrčiť, tak sa krásne zatvoria samé. Dnes už mám pocit, že aj pri prémii niekedy, ak nemáte zaplatené to dotváranie dverí, tak musíte vyslovene buchnúť, aby sa to dotvorilo. Tuto naozaj stačí malý pohyb a je to tam. Ale podstatné je, že práve tie protiklady boli spojené v úžasnom vnútornom priestore a začneme práve tým zadným sedením. Kedy? Vpredu mám nastavené sedadlo na seba a pozrite sa. Či čo sa týka nôh, tak na túto triedu podľa mňa výborné. Aj čo sa týka miesta nad hlavou, tak to funguje naozaj, naozaj dobre. No tak poďme dopredu. Priestoru pred prednými sedadlami dominujú podľa vzoru EV9 displeje. Tri z nich majú uhlopriečku 12,3 palca. Head-up displej, prístrojový štít aj displej navigácie. Medzi posledne menovanými je navyše 5,3 palcový displej venovaný ovládaniu klimatizácie. Hlavné línie mali priestor opticky natiahnuť do šírky a pôsobiť pritom minimalisticky. To platí aj pre výduchy ventilácie a stredovú konzolu. Samozrejme, cieľov bolo opäť viac. V interiéri sa dizajnéri riadili filozofiou predĺženého domova, to znamená, že by ste pri presadnutí teda z domova, z bytu, z domu do EV3 nemali pocítiť rozdiel. Malo by to byť miesto, ktoré je teplé, vítajúce a útulné. A opäť sa tu hrali s protikladmi, aj čo sa týka materiálov. Čiže ak sú tu celé plochy, ktoré sú mäkké, teplé, textilné a väčšinou, pozrite, horizontálne, tak potom vertikálne plochy niektoré majú byť studené a kovové. To síce nie je kov, ale ten dojem by to malo vytvárať. A potom funkčne takisto. Napríklad je tu stolík, ktorý viete použiť teda ako stolík a dať si tam napríklad notebook, keď nabíjate. Alebo ho zasuniete a je toto klasické odkladacie miesto pre poháre, nabíjanie mobilného telefónu bezdrôtovo a tak ďalej. A samozrejme, čo sa týka nejakej tej zodpovednosti k životnému prostrediu, tak v interiéri EV3 nájdeme až 28,5 kg recyklovaných plastov. Tak toto neznie veľa, ale ak si to predstavíme vo forme napríklad tých PET fliaš, tak je to teda celá hromada. A ak by ste sa ako majiteľ EV3 chceli dozvedieť o tom viac, tak Kia sem dala špeciálny QR kód, ktorý si načítate a viete sa prehupnúť na stránku, ktorá hovorí o jej prístupe práve k udržateľnosti. Poďme ale k tomu najdôležitejšiemu, k pohonu. Áno, ako už meno naznačuje, EV3 je plnokrvný elektromobil. Pri tomto pohone vás tradične viac ako údaje o výkone zaujímajú veličiny ako dojazd a kapacita batérie. Keď sa bavíme o dojazde a baterkách, tak opäť protiklady, ktoré by sa dali zhrnúť do jednej vety, že v EV3 je veľká baterka v malom aute. A bude v dvoch verziách, čo sa týka kapacity a dojazdu. A to tá standard range menšia bude mať dojazd 410 km s batériou 58,3 kWh a long range dojazd 560 km s baterkou 81,4 kWh. Ak si to vypočítame, tak Kia zhruba počíta s tou spotrebou tesne pod
15 kWh na 100 km, aby dosiahla tieto čísla, čo je zľahka ambiciózne, ale v podstate asi aj dosiahnuteľné. Po dojazde je tradične horúca otázka nabíjania. EV3 to zvládne z 10 na 80% za 30 minút a aby to stihla aj s väčšou, aj menšou baterkou, sú tomu prispôsobené nabíjacie výkony. 102 a 128 kW. Architektúra je 400 V a vozidlo je pripravené na všetky 3 stupne zapojenia sa do elektrického ekosystému. Vehicle to load, vehicle to home a vehicle to grid. Pre menej znalých EV3 vie s elektrinou pracovať oboma smermi. Či cez menič do spotrebičov, alebo wallbox do domu, alebo až do siete. Obidve verzie budú mať k dispozícii rovnaký pohon, to znamená prednej nápravy cez elektromotor 150 kW, alebo teda 204 koní. A zrýchlenie bude závisieť samozrejme od veľkosti baterky. Tá menšia dosiahne stovku za 7,4 a s väčšou baterkou za 7,7 sekundy. Tu by som povedal, že tie protiklady fungujú tak trošku alibisticky. To zrýchlenie je svižné, ale triezve, nejako pri niektorej konkurencii, kde mám zlomý krk. No a tu ešte nájdete dodatočných 25 litrov priestoru práve napríklad na kabeláž. V ostatnom čase bývajú obrovskou kapitolou asistenčné systémy a online služby. EV3 v tomto nedá vydýchnuť, práve naopak. Ponúkne otváranie a štartovanie mobilom, integráciu umelej inteligencie ChatGPT, online streamovanie zo služieb ako YouTube, Netflix, Spotify, možnosť sťahovať a hrať hry a pokročilé asistenčné systémy ADAS. Pri nabíjaní to bude zase plug and charge, čiže nabíjanie bez nutnosti identifikácie sa čipovou kartou a navigácia, ktorá inteligentne zapája nabíjanie do výberu a výpočtu trasy. Na prvý pohľad sa to skutočne podarilo. EV3 zdanlivo úspešne spája protiklady. Poprvé je to kompaktné auto, ktoré prináša zaujímavý vnútorný priestor. Je to auto, ktoré prináša technológie z vyšších tried do nižších a je to relatívne malé auto s veľkým dojazdom. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa doma. Ahoj.